Ahoj, v tomto videu si predstavíme funkciu HTC Zoe, ktorú môžeme nájsť v modele HTC One. Táto funkcia dokáže z fotografií vyfotených v rámci jednej udalosti spraviť videoklip. Medzi jednotlivými zábermi je možné náhodou zvoliť hudbu a štýl videa. Stačí vlastne kliknúť akurát sem a sem. Tu vidíme fotky vlastne z jednej udalosti. A teraz keď z toho chceme spraviť video, alebo respektíve videoklip, stačí kliknúť. Vlastne funkcia HTC Zoe urobí všetko za vás. Tu si môžeme ukázať zmenu tej hudby a vlastne aj pozadia. Skúsime niečo iné ešte. No, vidíte. A toto je vlastne vytvorené z fotografií. Pekný deň.